Už o niekoľko dní dorazí na Slovensko pápež František. Cirkev dúfala, že sa s ním budú chcieť stretnúť 100 000 ľudí, no záujem verejnosti je oveľa menší. Do toho navyše nastupuje tretia pandemická vlna, takže dnes sa pozrieme, aký má takáto návšteva zmysel. Je pondelok 6. septembra, meniny má Alica a aj dnes by malo zostať príjemne chladno, obloha by sa ale mala vyčasiť, takže si to môžete aj užiť. Denné maxima by sa mali pohybovať niekde medzi 16 až 23 stupňami. Počúvate Dobré ráno? Denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. SME bratia Veličovci a čaká nás ďalšia etapa. Vo vynovených priestoroch Bratislavskej Praďarne otvárame náš nový koncept Isador Community Hub. Ten kombinuje predajňu a priestor pre rôzne aktivity cyklistov. Príďte sa pozrieť na naše nové kolekcie, pokecať nielen o tréningoch pri káve, alebo si namažte reťazky a pridajte sa na spoločné cyklojazdy v okolí Bratislavy. Otvárame už 2. septembra. Viac info na isadore.com/Bratislava. A teraz už krátky prehľad správ. Súdy majú vo väzobných veciach dostatok informácií rozhodnúť o dôvodoch trestného stíhania a v konečnom dôsledku aj o väzbe. Takýto odkaz generálnemu prokurátorovi poslal predseda špecializovaného trestného súdu Ján Hrubala. Pripomenul mu, že o väzbe rozhodujú súdy a tiež sú to súdy, kto v demokratickom štáte dáva odpovede na základné otázky súvisiace s trestným stíhaním. Otvorený list generálnemu prokurátorovi napísali aj šéfredaktorka denníka SME a šéfredaktori Aktualít a denníka N. Vyzývajú ho, aby dodržiaval tlačový zákon, ktorý zaručuje slobodný prístup k informáciám a aby nebránil klásť otázky v mene verejnosti. Generálny prokurátor minulý týždeň zabránil reportérom týchto médií zúčastniť sa na tlačovej konferencii k jeho zvláštnym krokom a k rušeniu obvinení. Viac ako 1000 ľudí v nemocniciach a vrchol zrejme už v októbri. Denník SME sa pýtal odborníkov, ako podľa nich bude vyzerať tretia pandemická vlna, na čo sa máme pripraviť a ako dopadne. Ich odpovede nájdete na webe sme.sk. Írsko udelilo WhatsAppu rekordnú pokutu za porušovanie GDPR za to, že komunikačná služba zdieľala údaje s ďalšími firmami Facebooku, zaplatí 225 miliónov eur. WhatsApp tiež musí zmeniť svoju aplikáciu tak, aby jej fungovanie bolo v súlade s pravidlami Európskej únie. Až tretine divorastúcich druhov stromov hrozí vyhynutie. Naznačuje to nová správa, ktorá hovorí o kolapse ekosystémov zapričinenom klimatickou zmenou a nadmerným intenzívnym využívaním pôdy na poľnohospodárstvo a na chov dobytka. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na webe denníka SME. Dúfali v 100 000 ľudí, nakoniec sa zaregistrovali len 10 000 veriacich. Už o niekoľko dní príde na Slovensko pápež František a zdá sa, že záujem o hlavu katolíckej cirkvi môže byť menší, než sa pôvodne predpokladalo. Dôvodom pôvodne mohlo byť aj povinné očkovanie. Nakoniec sa ale podmienky na poslednú chvíľu zmiernili a pápeža si budú môcť pozrieť aj testovaní a tí, ktorí koronavírus prekonali. Prečo teda pápež príde na Slovensko, aký bude mať program, ale aj prečo je o ňoho taký relatívne nízky záujem a čo s tým, sa budem dnes pýtať reportéra denníka SME Jána Krempaského. A ešte na úvod upozornenie, rozhovor sme nahrávali v piatok podvečer ešte pred tým, ako bolo potvrdené, že návšteva pápeža bude napokon prebiehať v režime OTP. Aj preto veľmi povzbudzujeme, aby si to ľudia naozaj nenechali na poslednú chvíľu, ako to nieraz býva. Isté, že nemôžeme to porovnávať s podmienkami, ktoré boli bez pandémie. Chápeme aj určité obavy, ktoré ľudia majú. Ale je zrejmé, že ten záujem je a neustále narastá. Vidíme dennodenne, že ten záujem narastá. Tešíme sa každému jednému, kto príde. Janko, kedy vlastne príde pápež František? Príde v nedeľu 12. septembra a bude tu do stredy 15. septembra, kedy je na Slovensku cirkevný a štátny sviatok Sedembolestnej Panny Márie. Čiže už tento týždeň prečo príde na Slovensko? No, ten dôvod jeho návštevy zostáva zahalený rúškom tajomstva, keby som to povedal tak obrazne.
nie je to stále zjavné. Samozrejme, že existuje taká tá oficiálna verzia, že na posilnenie viery, veriacich a tak ďalej. Ale to, že prečo si zo 199 štátov sveta vybral práve Slovensko, ostáva záhadou, lebo je to veľké prekvapenie, lebo Slovensko pri svojej veľkosti, počte katolíkov, to, že je v Európe, nie je práve kandidátom na návštevu pápeža. Takže o to je to prekvapujúcejšie. To, že k nám chodil Jan Pavel II, nebolo až také prekvapivé, pretože bol Poliak, my sme Slováci, susedné štáty, Slovania a tak ďalej. Ale to, že nás prišiel pozrieť človek, ktorý pochádza z Argentíny, hoci má talianských predkov, tak to prekvapivé je. Samozrejme, že existujú, tak by som povedal, intervalové interpretácie. Jedna rozpráva o čarení prezidentku Zuzanou Čaputovou počas návštevy vo Vatikáne nedávnej a druhá, ktorá je tu nejakým spôsobom prítomná od čias Jána Pavla II., tak hovorí o tom, čo môže znieť pre niektorých až konšpirátorsky, že Slovensko má v očiach pápeža a v ich vedomostiach o budúcnosti cirkvi nejaké špeciálne postavenie. Ja pridám ešte aj tretiu klebetu. Môže jeho návšteva súvisieť s arcibiskupom Bezalkom? To ani by som nepovedal, že je klebeta, to je skôr akože fakt, že sa s ním stretne a to je už ako aj viac menej potvrdené. A očakáva sa, že nejakým spôsobom by sa mohla riešiť situácia arcibiskupa Bezáka. Jedno z tých riešení je to, že by dostal nejakú arcidiecezu mimo Slovenska. Hej. Čiže to je, dá sa povedať, že celkom reálne. Ale nie som síce nejaký analytik, ale silne pochybujem, že by sen pápež František prišiel len kvôli Bezákovi, lebo keby chcel riešiť Bezáka, tak to môže spraviť bez návštevy Slovenska, ani prišiel by sem rozhodne na 3 dni, čo takisto treba povedať, že je na pomery pápežských návštev nevydanie dlhá doba, aby takému, keď to bez nejakej úražky nás obyvateľ Slovenska poviem, malej a bezvýznamnej krajiny toľko pozornosti venoval. Tak skúsme to nejako zhrnúť. Pápež je hlavou cirkvi pre viac ako miliardu veriacich na celej planéte. Prečo prichádza do 5 miliónovej krajiny, čo je taký Londýn s pár predmestiami? No keď chceme byť seriózni, tak musíme povedať, že nevieme pravý dôvod. Aspoň zatiaľ nebol komunikovaný. Oficiálne sa hovorí? Oficiálne sa hovorí to, čo sme už podali na začiatku, že pre posilnenie viery, upevnenie vo viere a tak ďalej. No tak to sú také oficiálne vyjadrenia. Povedal si, že sem príde na 3 dni, čo je nebývalo dlho. Uh-huh. Maďari by vedeli o tom rozprávať. Uh-huh. Čo bude u nás robiť? Prvý deň sa stretne s cirkevnými a štátnymi predstaviteľmi v Bratislave. Stretne sa napríklad s premiérom, prezidentkou a takisto aj s predsedom parlamentu, Borisom Kolárom, s kňazmi a tak ďalej. Potom, čo je zaujímavé, že stretne sa aj s predstaviteľmi židovskej komunity, čo oni, už sme to aj v denníku sme písali, vnímajú ako veľmi ústretový krok. A takýto ústretový a prekvapivý krok nebude jediný počas tejto jeho návštevy, lebo okrem toho, že pôjde špeciálne pozdraviť aj grekokatolíkov, čo sú v podstate taká menšina v rámci rímskokatolíckej cirkvi na Slovensku, lebo ich oveľa menej, do Prešova, kde bude slúžiť s nimi liturgiu, tak potom pôjde aj na košické sídlisko Luník 9 a takisto s mladými sa zase stretne na štadióne v Košiciach Lokomotívy. No a ten záver, najväčšia omša sa teda očakáva v Šaštíne, kde je teda putnické miesto práve k Senebolestnej Panne Márii. Ty ako veriaci človek sa pôjdeš pozrieť na pápeža? Akože zaregistroval som sa, ale z pohľadu výroby v denníku sme aj bol mi povedané, že by bolo dobre, keby to tu niekto komentoval, čo sa týka aj našej produkcie. Tak ja budem pracovať z redakcie, ale budem sa teda aktívne zúčastňovať aspoň na diaľku tej návštevy pápeža Františka. My asi môžeme v tomto okamihu povedať, že my spolu budeme robiť aj špeciálne podcasty k návšteve pápeža Františka. Aký je záujem verejnosti? A už sme na úvod povedali, že je nižší, ako sa očakával, teda
aký je presne a okolko nižší? No áno, práve v piatok sme robili k tomu v denníku sme veľkú analýzu, ktorá sa týkala počtu prihlásených a takisto aj dôvodov, prečo je to číslo také, aké je. Takže, aby sme vychádzali z toho, čo aké boli odhady, tak keď pred troma týždňami konferencia biskupov Slovenska spúšťala registráciu na návštevu pápeža, tak tie odhady, keď sme spočítali všetky tie miesta, na ktoré príde pápež, boli spolu 450 tisíc. No a ku štvrtku podľa informácií z konferencie biskupov Slovenska je ich 57 tisíc, čiže v prepočte je to nejakých 13% z toho odhadovaného počtu. Ešte z tých 57 tisíc, 30 tisíc je zatiaľ prihlásených na púť alebo na stretnutie do Šaštína. Čiže drvivá väčšina z tých všetkých je práve na toto miesto. Takže ten počet je oveľa menší, ako sa očakávalo, čo je dosť prekvapivé a aj znepokojivé, hlavne pre katolícku cirkev alebo niektorých predstaviteľov. Prečo sa to stalo? Lebo to je tá kľúčová otázka. Ako je možné, že záujem je osminový oproti tomu, ako cirkev predpokladal? Tak my sme k tomu oslovovali rôznych analytikov, cirkevných teológov, takisto aj katolíckych kňazov. No a dajú sa povedať, že sú také tri hlavné dôvody. Prvým z tých dôvodov je ten, že na pápeža budú môcť ísť len plne zaočkovaní ľudia. A vieme, že na Slovensku je nízka zaočkovanosť. Pohybuje sa len na úrovne teda plne zaočkovaných len okolo 41%. Takže toto je dosť obmedzujúci faktor. Ešte teraz konferencia biskupov Slovenska sa snaží presadiť, aby na pápeža mohli ísť ľudia v režime OTP, to znamená plne očkovaní, testovaní a tí, ktorí prekonali. Rozprávali sme sa takisto aj s hovorkyňou premiéra Eduarda Hegera, Ľubicou Janíkovou, ktorá teda potvrdila, že KBS túto požiadavku už zniesla, ale o nej ešte nerokovala koaličná rada, čo koaličné rady zasadujú zvyčajne v pondelok, čiže v pondelok možno očakávať nejakú takú diskusiu, ak už nepredbehla a to možno nejaké opatrenia. Čiže nejakým spôsobom, ak sa potvrdí áno, tá verzia OTP, tak by sa ten počet mohol navýšiť. Či analytici, alebo aj ľudia z prostredia a konferencie biskupov Slovenska argumentujú hlavne tým, že teraz cez víkend bolo letecké dni v kuchyni, kde je sektor aj pre OTP, takže keď môžu na letecké dni, prečo nemôžu aj katolíci? To je jeden z takých tých argumentov. Potom sa samozrejme argumentuje Maďarskom, že keď v Maďarsku na tú hlavnú omšu, lebo tam bude mať hlavnú omšu po eucharistickom kongrese pápež 12. septembra a potom príde na Slovensku, tak tam budú môcť v Maďarsku ísť všetci bez obmedzenia, čo čas aj slovenských katolíkov využije. Tam však treba zdôrazniť, že v Maďarsku, hoci tam majú aj čínsku, aj ruskú vakcínu, je ten podiel zaočkovaný o 20% vyšší ako na Slovensku. Čiže oni už atakujú 60% podľa údajov, ktoré boli známe podľa tých medzinárodných štatistík v piatok. Zároveň treba pripomenúť, že slovenskí návštevníci v Maďarsku potom pôjdu do dvojtýždňovej karantény. Myslí si, že je ale priechodné, že sa to stane? Že sa zmiernia tie požiadavky a na pápeža budú napríklad sektory preočkovaných a sektor pre ľudí, ktorí sú otestovaní alebo prekonaní? Môžem povedať iba svoj predpoklad. Myslím si, že z politického hľadiska popularity na Slovensku je pre politikov veľmi lákavé povoliť to OTP. Čiže nakoniec podľa mňa budú aj OTP pripustení v režime OTP, ale ako rozpráva aj cirkevný analytik Imrich Gazda, napriek tomu sa to nepodarí naplniť ten odhadovaný počet. A vlastne to všetci, ktorých sme oslovili, sa na tom zhodujú. Čiže bude to oveľa menej, ako sa teda predpokladalo. Povedal si, že faktory sú tri, očkovanie je teda prvý. Aké sú tie ďalšie dva? Druhý súvisí tiež s pandémiou a hlavne s lockdownom, počas ktorého vieme. Boli niekoľko mesiacov na Slovensku zavreté kostoly a ľudia, katolíci, pozerali omšu z pohodlia svojich obývačiek. Tým pádom do určitej miery, keď to tak zjednoduším so všeobecným, tak si časť veriacich povie, že
Prečo by som sa mal tlačiť takde na lúke v Šaštíne, keď si to môžem pozrieť z televízie v pohodli svojej obývačky? A tomuto trendu nasvedčuje aj ďalší trend, ktorý je na Slovensku zjavný po pandémii, a to je to, že tí ľudia, ktorí chodili do kostola pred pandémiou a lockdownom, sa už takom množstve nevrátili. Čiže istá časť veriacich na Slovensku si zvykla sledovať tieto náboženské obrady proste jednoducho z pohľadu obývačky, kde sa nemusia tlačiť a nestracajú čas presunom na nejaké konkrétne miesto. No a tretí ten dôvod, ktorý je ten, že jednoducho František nie je Jan Pavol II, ktorý bol na Slovensku veľa populárnejší. K tomu sú do určitej miery aj také, že dáta, lebo v roku 2017 agentúra Polis pre štúdiu o katolíkoch na Slovensku a ich vzťahu k cirkvi, ktorú sme vypublikovali v roku 2019, tak robila aj prieskum o obľúbenosti medzi pápežmi poslednými troma, čiže mám na mysli Jan Pavol II, Benedikt XVI a František, a z neho vzýšlo, že 68% obyvateľov Slovenska, alebo teda tých, ktorí sa zapojili do prieskumu, tak ich najobľúbenejším pápežom je práve Jan Pavol II. Potom na druhom mieste skončil s vyše 20%, čo je dosť veľký posun oproti 68. František, a iba 5% mal Benedikt, ktorý je teraz už len nejakým emeritným pápežom. Takže čo títo odborníci rozprávajú, že to nie je takým prekvapením, pretože on bol jednak Poliak, bol na mentalitou bližšie. No a plus potom ďalšia vec, ktorá je, že neotváral kontroverzné témy pre Slovákov. A tými kontroverznými témami sú hlavne tri, že pápež František sa otvorene postavil za príjmanie migrantov, čo na Slovensku samozrejme vieme, že nie je populárne. Otvorene sa postavil za očkovanie, voči ktorému je na Slovensku dosť veľký odpor. A tretie je ústretový voči homosexuálom. Poznáme ten jeho slávny výrok, to som ja by som súdil homosexuálov. Čiže to sú všetko faktory, ktoré účasti verejnosti považujú pápeža za niedobrého katolíka. Jeden z tých oslovených kňazov, Karol Moravčík z Devinskej Novej Vsi, kde farárom, tak povedal, že sa u ľudí niektorých, ktorí dlhodobo chodia do kostola, v tomto zmysle a kontexte stretávaš s agresivitou voči tomuto pápežovi, čiže od týchto ľudí nemôžno nejakým spôsobom očakávať, že sa budú húfne hrnúť na stretnutie s pápežom. A tento efekt toho, že tento pápež hlása veci, s ktorými my nesúhlasíme, je podľa týchto oslovných odborníkov dosť silný na Slovensku. Moravčík opäť hovorí, že možno by tomu mohli pomôcť kňazi a biskupy, keby to jeho posolstvo od istej otvorenosti, aj čo sa týka spravovania cirkvi, že nie tak hierarchicky, ale viacej synodálne. Synodálne znamená, keby som to tak priporovnal k svetskému spravovaniu veci, tak ako parlamentárne riadenie veci. Proste mnohým ľuďom, ani možno predstaviteľom cirkvi na Slovensku, až tak nie je blízke. A tým pádom, že mnohí aj z biskupov a kňazov buď nekomentovali tieto jeho vyjadrenia, alebo sa s ním správali odmietavo, čiže nepozbudzovali nejako ľudí k nejakej takej väčšej prilnutosti k tomuto pápežovi. Čiže ten taký, že obľúbenecko-ideologický výhrady voči Františkovi sú tiež tretím a nezanedbateľným faktorom nízkej účasti. Určite tu dnes nechceme rozoberať tzv. Folklórny katolicizmus, ale pokojne ma oprav, ak platí, že pápežové výroky v otázkach viery a náboženstva sú z povahy neomylné a ja s nimi nesúhlasím, tak nie som dobrý katolík. Ono je to trošku ako, že treba to rozdeliť, lebo keď hovoríme o pápežskej neomylnosti, tak to sa týka len dogiem. Hej? A to znamená, že Boh je jeden v troch božských osobách. Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. Hej? Čiže toto sú dogmy. Ale názor pápeža na migráciu, na očkovanie alebo na homosexuálov nepatrí do tejto sféry. Čiže to je mimo nejakej tej neomylnosti. A v tomto, keď niektorý katolík s pápežom nesúhlasí, nič sa nedieje. Nemal by byť ale aspoň vzorom? No, samozrejme, že na ňo je tak vzhliadané ako na vzor, len ako hovorí aj títo oslovení odborníci, že mnohí ľudia na Slovensku veriaci ho
nie len, že nepovažujú za vzor, ale ani za dobrého katolíka, lebo nezdieľa ten pohľad na vieru, jeho prežívanie a veci okolo nás, ako máme my. To už tak býva a platí to na každého, nie len na veriacich. A zda posledná otázka, napriek tomu, že ľudí na to stretnutie pravdepodobne príde menej, ako cirkev očakávala stále, to budú masové akcie. Na Slovensku sa rozbieha, tretia vlna pomaly sa začínajú plniť nemocnice. Je to dobrý nápad. No keby sme to brali z čisto epidemiologického hľadiska, tak samozrejme to dobrý nápad nie je. Keď to berieme z pohľadu cirkvi alebo ľudí, ktorí aktuálne žijú na Slovensku, tak je to možno historická návšteva, lebo je vysoko pravdepodobné, viac ako 50%, že po tejto návšteve pápeža už do konca života ľudí, ktorí teda žijú na Slovensku, nejaký ďalší pápež nepríde. Z tohto pohľadu, keď to tak berieme, tak nevyužiť tú šancu, keď je on ochotný prísť na Slovensku, proste to je oveľa silnejšia karta ako akákoľvek pandémia. A uzavriem to osobnou otázkou. Z tvojho pohľadu ako človeka, ktorý roky píše o zdravotníctve a zároveň sám je hlboko veriacím. Je to alebo nie je dobrý nápad? Ako veriaci katolík by som povedal, že ak sa dodržia epidemiologické zásady a pravidlá, tak by som s tým nemal problém, aj keď viem, že to bude veľké riziko. O návšteve pápeža Františka na Slovensku sme sa rozprávali s reportérom denníka SME, Jánom Krempaským. 10 000 ľudí na Slovensku žijú v extrémnej generačnej chudobe. Potrebujú našu pomoc a potrebujú jej veľa. Paradoxne, bránime tomu najviac my, majorita. Ak vás táto veta nahnevala, aj pre vás je náš nový podcast. Odsúdený na neúspech štartuje dnes a je to podcast, ktorý vám ukáže, že žiť v osade nie je výhra ani dobrovoľné rozhodnutie. Že Rómovia v osadách nezarábajú na dávkach, chcú žiť lepšie a chcú aj pracovať. Dieťa, ktoré sa narodí do osady, je v našej spoločnosti všetkými okolnostiami odsúdené na neúspech. Volám sa Zuzana Kovačič-Hanzelová a budem vás prevádzať podcastom o generačnej chudobe. Odsúdený na neúspech nájdete vo všetkých podcastových aplikáciách a na sme.sk. Existuje taký argument, ktorý hovorí, že jesť mäso je nemravné, pretože zvieratá cítia a komunikujú a reagujú, kým rastliny vlastne nie. Akurát, že to nie je pravda. V poslednom čase čoraz viac výskumov ukazuje, že rastlinný svet je oveľa komplikovanejší, že reagujú na podnety, že si možno odovzdávajú informácie a dokonca sa s nami možno pokúšajú komunikovať, no alebo aj nie. Čo si o komunikácii rastlín myslia vedci a prečo táto kontroverzná téma odbornú komunitu rozdeľuje, zisťoval Chris Baraniuk v texte Ľudia, ktorí veria, že rastliny vedia rozprávať pre moje obľúbené BBC Future, a to je moje dnešné odporúčanie. A zároveň to je na dnes všetko. Majte príjemný štart do nového týždňa. Počúvali ste Dobré ráno? Denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. Dátumy, mená či udalosti, taká je zvyčajná predstava o dejinách, ktorú najčastejšie poznáte z hodín dejepisu. Dáte mi však zrejme za pravdu, že minulosť nám ponúka ďaleko viac než len výpočet základných informácií. Je to predovšetkým dobrodružstvo poznávania a fascinácia dobou, ktorá je nám viac či menej vzdialená. História preto ponúka zážitok z cestovania. Cestovania v čase. Vydajte sa na túto plavbu v čase spolu so mnou v podcaste Dejiny. Nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách a na webe denníka SME. Moje meno je Jaro Valent a každú nedeľu vás spolu s hosťom vezmeme na nové miesto i do inej doby.